Zdravím všetkých, tu je Vlado Portos, máme tu ďalšie fantastické pokračovanie z hry Far Cry Primal. Našli sme si tu nový kemp a neštíhac sme asi odpráskli jedného jeho majiteľa pôvodného. Ideme pozrieť na mapu, že čo ešte... Vengia Event Rescue. OK, tak poďme niekoho zachrániť. Včely, ktoré môžeme zhodiť asi. Poďme sa mrknúť. Počujem ju. O fakt, to je medveď. Cúvaj, cúvaj. A tu sú. O fakt. Kurník, nemôžem nikoho zachrániť, zožal ho medveď. Drží sa za mnou, že? Au. Au, dole, dole. Healovať. Kde je ten medveď? No poď, no poď. Neboj sa ani ohňa, ak tak pozerám. Oh shit. Oh shit, oh shit. Kľúčkovať, kľúčkovať, nedostane sa k vám. Kľúčkovať, kľúčkovať. Poď, vybehneme to sem hore a znova skočíme dole. Ne, máme ho stále zapredolu. Zapalili sme celý tento oný. Zapalili sme seba. Rýchlo, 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 máme ho zapredelou. Kúkam na mapu, že kde je, to je to. Došli nám šípy, no super. Kde si, kde si? Padni! Kurník! Zožal nás. Ale tento prežil. Ahoj. Daji dajrim wanmas, tu čuan masi mamsa hadarš. Mamsapa, čuan mi braštar wajkarš. Takar, pračam, uhaj guarguana. OK. Udam jačau habi guam. OK, ešte ukradem ti aj toto. Ne, už mám plno. Kde je ten pobláznený medveď? Tam ho počujem. Skujeme sa. Nevidí nás, nevidí nás. Nevidí nás, že ne. Ne, dobre. Tu je nejaký hluk, poďme sa pozrieť sem. Týmto smerom sa tu niečo deje. Oh shit, šedý medveď. Môžeme dať šedého medveďa dole? Budeme to riskovať, ešte máme málo zbraní, málo šíp. To chceme ďalší medveď. Budeme sa musieť diametrálne od nich smerom. A tam je niečo. Aha, ďalší... Camp. Čo hovorí? Trafil som ho. Zásah. Teraz mi uhol. Mám ťa. Zase to vyzeralo, že on tohto naháňalo niečo. Respektíve, áno, tu už... toto som potreboval toho psa. Dvoch, super.
OK. Aj dvakrát. No a teraz môžeme mrknúť do inventára a môžeme urobiť ten... Super. Takže potrebujeme čo? Pierka. Pierka. Koľko môžeme šípov? 16, jo. Tam tekáš. To je len pes, dáš mu headshot aj po ňom. To ešte jeden, aha ho. Oh shit, tu je celá banda! Kde sú, kde sú? Fuck. Žiješ. Tu je podľa mapy. Obieha ťa. Obieha ma. Kde je? Stojím tunak, tak ku mne nemôžu. To bol dobrý shot. Ešte jeden. Tak, zoberme si z nich kožu. Neviem, či sa nám hodí na niečo ešte, ale... Lepšie ako drátom do oka, že? Oh shit. Aaaa! Dostal som ho. Ešte jeden šíp. Rýchlo, heal. Kurím, všetko sa ma tu snaží zožrať. Počkať, nepotrebujeme mi pierka, kde je ten... Ja... Tu je. Po dole. Á. Tu sme ešte jeden šíp. Zásah! Dobrý klacek. Dokonca tu jedna strana. To som zabil... Ten orov padol, zabil strnu. Jeden šíp, dvaja mŕtvi. Tak to má byť. Počujem ďalšieho, kde je? Haló? Tu je. Poď sem. Poď tak k taťkovi. Á! Budeme zbierať nejaké dreva, aby sme... Oh shit. Mám ťa. Takže na vlka treba 3 šípy. Našli sme ďalšie miesto. Nejaká utopená dedina. Prečo stávajú tunak? To iba vyplavilo asi. Tam mám ísť. Asi. Ďalší vlk. Toto nevyzerá moc bezpečne. Aha, nejaká jaskyňa. Haló? Je, to je celkom pekné. Ale zase, že nikto nie je doma. Sú tu nejaké kože, ale nemôžem mi to ani ukradnúť. Myslíte, že tam niečo býva? Nejaká kostra. Tu je toto. Pack is full of flint, čiže máme plno flintu. Nejaké vypadá zatarasené dvere alebo hrobka, keby tu bola do takého účka. Zaujímavé. Môžeme si spraviť viacej šípov? Môžeme, tak. Poďme tam, taká nám ukazuje tá ruka. Haló? Nazdar? Čo? Bašta? A ty? To budú asi z našeho
trajbu. Tu sú len kamene. Máme ísť sem. Zatiaľ sa tu fakt len tak preháňam, že neviem, čo mám robiť presne. Help Vengia Escort. OK. Jabarwa, Shwarman Suhi Haplaha, Halhu Winja Pekný Mazgash, klacek. Umasakwi, Hanawa Tarstam Guashmas. OK. Tak. Sanchwadar. Musíme ísť v tej skupinke a hovoriť s nimi. Čiže hen tam... Áno, tam boli, čo boli tí pod vodou, tak dajú sa zobrať hríby? Nedajú. Tí, čo boli pod vodou a s nimi ísť na nejaké nové miesto, kde si založia tábor. Nazdarte. Tak sa spýtam, musia to všetci prežiť? A teraz čo? Kam? Kade? Vieš čo, poďme, hente pôjde dopredu. Operácia Živý štít. A keď on niečo zaútočí, tak sa budeme snažiť jeho netrafiť a trafiť toho, čo na neho útočí. Jedine, že by nás naútočilo niečo zozadu, aby sme o tom nevedeli. Á, už idú. Ohoho, nice! Pekne. Dostali sme ich všetkých. To bolo ľahké. Čakaj, dá sa to zobrať? Dá. Kam ideme vlastne? Viete, kam ideme? Či ide len tak za nosom? Á, niekto je tu z boku. Á, akurát sa pohol. Dobre. Zoberme si tie šípy z nich. Á, idú ďalší. Kde? Tam je niekde. Tam je. Pekne. Dajú dole. Tak. Posledný chargeuje rovno do lebzy. To sú idioti. Koľko máme šípov? 5, 8. Počkajte, zoberiem si odtiaľto drevo, aby som si mohol dorobiť šípy. Tak. Kde ste? Kde sú? A hen tam ďaleko. Nezastavujte sa, keď po vás strieľam. Zásah. Á! Dostal zásah, ale neumrel. A došli mi náboje. To prečo som trafil som ho? Poď sem, poď. Tak. Dobre. Ohohoho. A vy čo smradí, čo mi nepomôžete? Haló, tu sa bojuje. Tam sú nejakí ďalší. Tu sú naši už, dobre. Asi mi moc nepomohli teda. Hej, boli ste. Hoši, pomáš, to už nejde. Ja sa ťa nazbieram drevo ešte, keď tam dojdu. Uííí, oh fuck! Prečo to vlastne zbieram všetko? Teda drevo mi je jasné, ale tie kvety zatiaľ neviem. Tiež nejaká burina, hríc, to tiež, to sa hodí.
Keď neviem na čo, určite sa to hodí. Tak, to si zoberme. No, môžeme odtiaľto všetkých poslať do mojej... čo tu je? Spirit Totem, OK. Môžem odtiaľto poslať všetkých... do mojej jaskyne? Ukáž, ako tu vyzerá. No, vlastne nejaká ženská samé omalová matka. Čo? Polez. No lezem, bože, vám to ide strašne. Máme 6 villagerov. Takže preto sme ich pridali k nám. Super. Točí nás niekto? Nie, dobre. Musíme nás nejaké drevo. Vlk, malý vlk, jeleň. Ide po ňom, ide po ňom. Za kameru zbehol. Dobre, kam odtiaľto? Máme tu unknown location tu, potom tu je čo? Nakut bonfire. Jak to znamená? Čo znamená Tensei the Shaman? Bring Tensei the Shaman to your village. Tento nás... Poďme za ním, poďme za ním. Čakať. Áno, poďme za ním, ten nás naučí, ako si ochočiť zvieratá. Dva. 3. Je dobré vedieť, že nakoľko šúp ho dáme dole. A musíme ísť tam, koľko to je 460 stôp. To sme tam za chvíľku. Vidíme čo červené. To je ten holub. Ďalší pes. Ďalší mŕtvý pes. Jeden. Jeden. OK, tak dá sa dať aj na jeden, len treba správne trafiť. Môžem niečo postaviť? Už som toľko vlkov som pozabíjal. Nič, nič. North Cedar. Southstone, alebo také veci. Chcelo by to setrieť ešte nejakého vtáka, aby sme dostali... ďalší tulec na šípy. Tam sú prasce. Divé svine, poďme ich dať dole. Dobre, jeden je dole. Kým sa tak zmetene pozeral, že čo sa deje, tak sme ho setreli. Potrebujem vlastne to na niečo? Myslím, že áno. OK. Neviem, poďme za tým šamanom. Nech nás naučí, že čo a ako so zvieratami. 60... A nie, to čo mi ukazuje 60 stôp. Tady to? Musím zase obísť. Niekto nás vidí. Nazdar. Nazdar.
A nazdar. A ten sa uhol. Pekne. Našťastie sú tu idioti. Ukážte, čo ste nesli so sebou. Tak. To si tiež zoberme. A zoberme si ďalšie drevo. Počujem tu psa, tu je. Máš headshot. To by sme mali, potrebujeme ďalšie šípy, výborne. No, môžeme pokračovať. 190 krokov týmto smerom. Počujem tu nejaké divné zvuky. Ježiš, to bude hen tam hore. Čo tu je? A tu sú len kozy, okej. A jeden diviak. Oh shit. Diviak, daj mi pokoj. Máme ďalšiu kožu, super. Nejaký kameň. Kožu z vlka. Kožu z človeka. Ja sa mám vytrepať tam hore, to mi nepovie niekto. Á, tu je ten sprostý diviak, čo umrel. Fúha. Písmečku sedie tady to dookola. Také esko. Vypadá troška aj taká malá opica, ten makak, alebo jak sa to volá, ten obrázok. Ale to asi nebude ono. To je to? Že by sa tam dalo preskákať, o tom pochybujem. Ale vyskúšame. O! Takmer som tam bol. Vyskúšame to ešte raz. Jo, ne. Len tak nadskočí. Tak to budem musieť asi obísť. Z cesty terén kozy. Tu je niečo? No, to sa len stalo. Počujem tu nejakú šelmu. Jasne, medveď. ...80 krokov, už sme skoro tam. Faili sme nejak... Už sme tu, ale nie sme tu. Čo je pod nami? Pod nami je. Musím nejak zliesť teraz. Vytočne som sa trepal tak vysoko. Á, tam je. Oh shit, oh shit! Dobre. Dobre. Prežil som to. Oh fuck, medveď. Dám mu párkrát headshot, snad to pomôže. 3, 4, 5. 5 do hlavia láhne. Dobre vedieť. Zoberme si všetky veci, čo sa odtiaľ dajú zobrať. To sa nedá zobrať. To sa dá zobrať. Aj túto modrú. Výborne. A poďme si pokecať s tým šamanom. Haló? Niekto doma? OK. Vykurovať tú jaskyňu, to musí byť dobrá puška.
Balsayu! Balsayu! Umandata! Waita Walsnar. Walsnar! Dinsai Hassan! Balsayu Yikala! Hart! Nasa! Tigri! Okej. Luguamda! Mu Salwa Padawaida. Uhaita. Tinsai. Nay! Nay! Nechce ísť tam na to naše miesto. Jasa! Ujasarda! Hej! Hassan! Fuj, Shayu Baja! nehygienické. Ja zarezával krysu. Uguifas wasnas pathi! Okej. Upavi takar! Upavi! Fuj. Ah! Utishaius laudra quassia darga. Laudra quassia darga. Okej. Dobre nás zdrogoval. Teraz máme nájsť nejakého prievodcu, alebo čo? Ale to až v ďalšom dieli. Tu bol Fortos, dúfam, že sa vám táto časť páčila. Uvidíme sa neskôr. Majte sa.